Hovor málo, povedz veľa. To bolo motto najznámejšieho slovenského športového komentátora Karola Poláka. V jeho prípade by sa táto myšlienka mohla smelo doplniť o slovné spojenie aj urob veľa. Pretože jeho črtou okrem kultivovaného prejavu a veľkého citu pre komentovanie bola nepochybne i ľudskosť. Práve on bol ten, čo založil projekt venovaný deťom z kedysi detských domovov, teraz centier pre deti a rodiny. Pravdepodobne mal nejakú skúsenosť s deťmi z detského domova. Myslím, že si uvedomil to, že nie je všetko len o reprezentácii, o tom špičkovom športe a povedal si, že toto by mohlo byť pre nich zaujímavé. Nie len zaujímavé, ale v prvom rade motivujúce do ďalšieho života, lebo ten nie je iba o výhrach či prehrách, je aj o kamarátstvách, rešpekte, zážitkoch a čo je dôležité, je o vzájomnej podpore. Cieľom je tým deťom poskytnúť taký krásny zážitok, ale zároveň profesionálny, aby v živote si na to pamätali a možno keď budú na rozhraní, tak si na to spomenuli a ich to posunulo tým správnym smerom. Mne osobne to ukázalo cestu, že teda život nie je len o tom učení a o tej škole a o tom makaní, ale o tom, že sú v ňom aj krásne momenty, kedy vlastne človek stretne úžasných ľudí, ani o tom nevie, ako ich má blízko pri sebe. Sa pravidelne zúčastňovala ako hráčka za Trnavský kraj. Bola skvelá hráčka a ona práve pred pár dňami urobila štátnice a má titul magister, skončila fakultu telesnej výchovy a športu. Myslím si, že je to veľmi dôležité, aby sa takýto projekt ďalej podporoval, pretože deti, naozaj, ono sa to nezdá, ale ovplyvňuje to veľkú skupinu ľudí a detí a to je naša budúca generácia. Čo tebe dáva tento pohár? Tak hlavne radosť a hlavne, že sa mohol zapojiť. Chodím sem už strašne dlho, tým akože, jak som vyrastala som s chlapcami a preto ten futbal. Takže určite mi to pomôže aj a budem si to tak pamätať. 19. ročník výnimočného turnaja sa opäť konal na zelenom trávniku futbalového štadióna v Spišskej Novej Vsi. Mesto Spišská Nová Ves nám poskytlo možnosť bezplatne navštíviť zoologickú záhradu, Spišský hrad, plaváreň, výhľad na Kostolnú väžu, takže deti si to tu v Spišskej veľmi užívajú. Čo sa týka ľudí, aj čo sa týka podmienok, ktoré tu máme, sú tak skvelé, že sú dôstojným miestom preto, aby sme tu robili finále. Finálového stretnutia sa zúčastnili hráči jednotlivých centier, ktorí sa spojili do družstiev, aby vytvorili najlepší výber 4 krajov. Nie je to jednorazová vec. Oni hrajú prípravné zápasy. Oni, ak sa chcú zúčastniť tohto pohára Karola Poláka, tak musia chodiť do športových klubov a športovať. Počas 2 dní zohrali medzi sebou kvalitné zápasy hráči nitrianskeho, trnavského, žilinského a košického kraja. Hráčov doplnilo tentoraz iba jedno dievča. Pre Žanetu to bolo rozlúčkové behanie po trávniku za loptou. Takže to bolo fajn a je to zase taký zážitok. Vy ste dobrá partia? My sa nepoznáme úplne, keďže sa stretneme takto iba na tom turnaji vlastne a sme sa videli tak druhýkrát, akože od toho prvého turnaju, takže to bolo také, ale dneska už to bolo lepšie. Brali ohľad na teba, alebo si sa musela im prispôsobiť? Akože niektorí, hej, aj mi pomáhali. Dosiahli sme 3. miesto. Výsledkom 5-0 Trnavčania posunuli na 4. priečku Nitriansky kraj. O víťazstvo tak zabojoval výber Žilinského a Košického kraja. Po výsledku 3-1 má 19. ročník majstrovstiev Slovenska vo futbale deti z CD riek svojho majstra. Stalo sa ním družstvo chlapcov zo Žilinského kraja. Pohár bereme domov, takže... Užijete si tú výhru? No jasné, pojeme oslaviť si. To už bol úžasný a veľmi napínavý. Aký ste boli tým? No... Zohratý? Ani moc nie, ale tak máme to v sebe, takže každý je nejaký. Každý má to aj v rukave. Ste sa umiestnili na krásnom 2. mieste. Je to radosť? Samozrejme, že radosť. Hralo sa super, troška chýbala bojovnosť a tá premena tých útočníkov mohli viac skorovať. Chcem sa poďakovať organizácii, ktorá toto všetko konala. Patrím veľká vďaka. Záver turnaja patril individuálnym oceneniam, kde si cenu prevzali najlepší brankár, strelec a najlepší hráč. Premiérovo organizátori venovali členom kádrov školenie na trénerskú licenciu. Spolu 7 chlapcov a 1 dievča bude môcť po jeho absolvovaní trénovať mladšie deti v ich centrách. No a hlavný rozhodca udelil zelenú kartu za fair play. Lubošovi Drágovi. Môže si už dobrať.